tie bežné úrazy, ktoré teraz sa stanú, či už na ceste alebo na horskom bicykli v teréne, tak sú kryté v rámci akéhokoľvek životného poistenia. Presne tá príloba, to je základ, to bez toho človek by ani nemal výjsť von z brány, ale áno, akože cyklistika je v tom, že tam že neexistuje akože chránča. Dobré poistenie na Slovensku pre bežného človeka, ktorý bude že rekreačný cyklista, tak stojí štandardne 3-4% čisté enty. Cyklistika alebo profesionálna kariéra je jedna husenková dráha a dá sa povedať, že aj podnikanie viac menej, že neustále človek musí dúfať to najlepšie, ale byť pripravený na to najlepšie. Veľký potlesk pre Slava Molnára a takisto veľký potlesk pre Maťa Veliča. Sú incidenty a človek stál na križovatke niekde a sa vedľa neho pristavilo auto, stiahlo okienko a mu vynadalo do buzerantov v silikonkách a podobne. Ale si myslím, že aj tým, že Peťo Saganom tí ľudia viacej a viacej rešpektujú tých cyklistov na cestách. Nie sme v úplnom ideále, ale hovorím, že je to lepšie, ako to bolo povedzme, že 15 rokov dozadu. Strašne veľa ľudí robí chybu v tom, že si nedá neobmedzený limit na liečebné náklady, že ten, kto bol v Spojených štátoch, vie, že tam len za to, že príde doktor, už aj nevie, že už platíš $1,000 za to, že príde. A zajazdil si 200-250 kilometrov, potom si dal nohy do ľadu a na počítači si robil asi rozbiehal firmu, alebo ako to bolo? Kedykoľvek som akože dokončil ten pretek, tak som si otvoril počítač, začal odpovedať na maily a... Máme to aj otázku a dosť podobná, že od Jakuba, čo si má kryť životnom poistení navyše, keď je aktívny cyklista. Skôr sú to akože také, že chybné investície, ktoré tí jazdci urobili, hej, že za prvý ročný plát si kúpi Ferrari a podobne, hej, a on sa to ľahko povie, teraz akože každý je mudrý, ale že si že nepreceňovať tie svoje možnosti a viem, že toto je môj limit, ale idem 20% pod tým limitom, že jasne, že by som vedel ísť o pár kilometrov rýchlejšie v tom zjazde, ale si poviem, že na čo, hej, že ten dobrý pocit a ten rýchlosť a ten vietor vo vlasoch pod tou príbou, myslím, že mi úplne stačí aj to, keď poviem o 20%.